keďže sa zvianočneva, tak ja som si pre vás dnes pripravil síce sladký recept, ale nebude to koláč. Uvaríme si vianočný vaječný likér, taký s množstvom korenia, trošku iný, na aký sme zvyknutí. Postav to z dvoch alebo troch krokov a postupne si spolu prejdeme, aby sme sa dostali k tomu výsledku, k skvelému korenistému, v podstate alkoholickému napoju. Vajíčka sme si rozdelili na bielka a žltka. Žltka použijeme na tento recept, bielka si môžeme odložiť na trošku neskôr. Budeme potrebovať 6 žltok. 6 žltok a tak plus minus 200 g kryštálového cukru. Z tohto množstva vám vyjde asi liter a 3 deci hotového produktu, teda hotového vaječného likéru. Vajíčka sme si rozmixovali mixérom spolu s plus minus 200 g kryštálového cukru. Dôležité je ten cukor pridať postupne, lebo by ste ho pridali naraz, tak by sa vám mohol zraziť, tie žltka sa vám zrazia s cukrom, alebo by to problém. A vymixujete v podstate takúto krásnu penu, ktorú následne budeme postupne zahrievať spolu s mliekom. To vám ukážem teraz v ďalšom kroku. Keďže mixujete, čas na čas musíme nejaký neporiadok na stole, všetko pripracujeme. Ja som si zohrial mlieko tak, že sa z neho vlastne parí, ale nezovrelo. Dôležité, aby nezačalo vrieť. A postupne ho budeme naozaj po trošičke primiešavať tejto našej pene. Dôležité, aby ste to neprimiešali naraz celé, ináč sa vám tie žltka v tej pene uvaria a budete mať z toho praženicu. Čiže pekne postupne, stačí kľudne zamiešavať ručne, trochu mlieka, opäť trošičku mlieka, znova to premiešať, až vám vlastne z toho vznikne hladká hmota alebo hladká tekutina. To teplé mlieko dovolí aj tomu cukru sa trošičku rozpustiť a potom vlastne celú tú zmes budeme postupne zahrievať a v podstate z toho uvaríme taký krém, ktorý bude základ na vaječný likér. Celú zmes, čiže vajíčka plus spolu s mliekom, teraz budeme postupne zahrievať. Veľmi, veľmi dôležité je, aby ste udržali teplotu pod 79 stupňov Celzia. Ono to zabere plus minus 10 až 15 minút. Uvidíte sami, že vám ten krém začne pekne husnúť. Ja vám potom ukážem na záver, ako urobiť takú skúšku správnosti, či je ten krém dosť hustý. Dôležité je naozaj postupne na to zohrievanie, začať na nejakom strednom ohni a neuponáhľa to, mňa sa vám tie žltka zrazia. Po zhruba 10 minútach, možno 15, nejak sme to neuponáhľali, je krém dostatočne hustý, si myslím. Skúšam správnosti. Lyžica, ponoríte lyžicu do krému, keď vyťahnete a urobíte čiarku takto cez stred, tak by sa vám tá čiarka nemala spojiť a okraje by nemali stiecť. V tomto bode je ten krém výborný, ideálne hustý. A teraz si ho predsedíme cez jemné sitko takto vedľa do misky. Tým sa zbavíme prípadných nejakých kúskov vajíčok alebo čohokoľvek iného, čo tam potenciálne mohlo ostať. Vidíte, že vlastne to preteklo celé a neostalo na spodku takmer nič. Takto pripravený krém bude teraz treba dochutiť a pridať ostatné ingrediencie, takže poďme na to. Zatiaľ to samozrejme nie je vaječný likér, zatiaľ to je iba krém. Aby sme z toho vaječný likér vyrobili, tak potrebujeme nejaký alkohol. V tomto prípade ja používam brandy, alebo môžete použiť samozrejme nejaký dobrý rum. Smotanu, 33%, vanilkový extrakt a zmes korenín, ktorá... Toto je najviac vianočná zmes korenín. Máme tam zázvor, mletý klinček, koricu a máme tam ešte aj muškatový oriešok mletý. Všetko pôjde do toho vaječného likéra, čiže bude to skôr taký akože naozaj korenistý, výrazný, neúplne alkoholický nápoj. Takže postupne si to celé teraz miešame dohromady. Prvý pôjde alkohol, vanilkový extrakt, smotanu 33%,
a zmes korenín, v ktorej je zázvor, škorica, mletý klinček a mletý muškatový oriešok. V tomto bode to už je naozaj vaječný koňak. Je ešte trošičku moc horúci, čiže nemôžeš ani do chladničky. Ideálne, ak sa necháte chvíľočku schladnúť, buď na balkóne, alebo niekde na terase, na záhrade. Ako náhle trošičku schladne, môžete ho vrátiť do chladničky. Bude potrebovať tak 5-6 hodín chladenia, respektíve môžete použiť ľad a naliať si to na ľad a užiť si pekné Vianoce.